S otcom nemám moc nejaký vzťah. S otcom sa mi to nejakým spôsobom pokazilo, keď som mal nejakých 18 rokov, 19, takže odtedy s mojim otcom nejak nekomunikované fungujem. A veľa ľudí si možno povie, že prečo, alebo však vždycky sa všetko dá nejak ukecať, ale neviem, nemám nejakú potrebu. Stali sa nejaké veci, povedal niečo on, povedal som možno niečo ja a sme nejak od seba išli a ja nepovažujem už po 20 rokoch alebo 20 neviem koľkých rokoch Už 20 rokov prešlo, čo spolu nekomunikujete? vôbec nefungujeme nejak spolu a akože naši sa aj potom rozviedli a tak, ale ja nejak proste nemám tú potrebu, že by som potreboval s ním riešiť. Dospelý chlap, to obdobie, kedy som možno potreboval fotra, hej, alebo mať parťáka, nie otca, ale vieš, už keď v dospelosti sa preklopíš do nejakého veku, už nie si otec, už si kamarát, vieš, už si ten